fyzický tak najprv vytrhala a potom farbu. Čo to nás to učí? A keď od vrchu, tak ako? Tak stane si zrobiť ten objem, vieš? Od vrchu. No, ako ja. Presne, tak som si. No. Dobrá špirála, volá sa diván. Dobre. Dobre, ďakujem. Okáňa okata. Čemíčka, také podobné veci. Ešte mi neutekajte. Ešte musím dať. Ja Práve. Gracias.
Kúče mi brzy. Že máš, že to vyšlo, že je žádný. A môže nás poprosiť. Ale tuto máme. Nie, ale to môže byť. Ja by si dala na hore. My máte, kto si ty tu? No, ja. Nie? Akurát sme sa teraz rozprávali s Jankou, že sa tiež hľadá. Dúfam, že som mohla prezradiť. No a ja som sa naozaj našla až po 50-ke. Takže nikdy nie je neskoro. Všetky práce, ktoré som robila, čo som mám ekonomickú školu, prešla som bola sekretárka, som robila v cestovnej kancelárii, účtovničku, tomu vôbec nebavilo, som robila niekoľko rokov. Potom som podnikala s priateľkou v obchode s modným tovarom. Potom som od roku 94 robila v kozmetickej firme, multilevel marketingu a nakoniec som práve na základe toho, že sme neboli s partnerom spokojní vo vzťahu, ani on, ani ja, tak som začala hľadať riešenie. Ja som to riešenie našla. Ja som zistila, kde je problém. Častokrát je to až 70% žien máme problémy vo vzťahu. Štatisticky je zistené, že 70% žien hrá vo vzťahu rolu obete. Čo to je, čo myslíte, tá obeť? Určite nie si myslím. Každý chce tú spätnú väzbu. Áno, veľmi to dobre hovoríte, pretože naše telo je veľmi múdre a reaguje na tieto veci. Čiže keď začnete mať zdravotné problémy, hneď sa treba pýtať, ktorú oblasť ste zanedbali. Či je to fyzické telo, či sú to emócie a tak ďalej. Pretože 90% chorôb, ktoré máme na fyzickom tele, práve je príčina dušenia. Ja som už dnes hovorila do kamery, že čo je v mojom ponímaní obdivuhodná žena. Je to žena, ktorá sa má rada, ktorá má zdravé ego, ktorá cíti, že má krásu, teraz to hovorím celkom inak, aby to nebolo to isté, a ktorá je taká kúzelná, je proste niečo z nej krásne vyžaruje. Kedy môžeš zo ženy niečo krásne vyžarovať? Keď je spokojná. Keď je spokojná, keď je šťastná, milovaná. Ženy majú obrovskú vnútornú silu, ale nevedia o nej, pretože práve preto, že nemajú v poriadku tie svoje emócie, tak sú veľmi krehké, zraniteľné, urážajú sa, durdia sa, tichá domácnosť je, keď im niekto niečo povie, čo sa ich dotkne, bude dokázať, že ju miluje, že bude chcieť zostať, ale on zobral veci a odišiel. A ona potom vykrikovala z balkóna na celé sídlisko, vrať sa! No a možno, že keby asi nebola vykrikovala, tak by sa až toľko nebolo udialo, ale proste ten jej partner povedal, že to bola pre neho strašná hamba a strašná potupa a že proste nechce s ňou žiť, že prestalo tam kúľovať sex, komunikácia a už to išlo dole. Táto žena bola slabá, preto som vám spomenula ten príklad. Ona bola slabá, bola krehká, nevedela otvorene komunikovať a ja som presvedčená o tom, keďže sa zaoberám emóciami a veľmi ma to naozaj zaujíma, že pokiaľ nemáme v poriadku svoje emócie, tak ľudovo sa tomu hovorí, že keď vám niekto niečo povie a vás to v tele vo vnútri zabolie, že vám ako keby stúpil na opak pomyselný. Takže žena často aj sám u seba chce presvedčiť o tom, že je krásna, veľmi to teraz letí, hovorí sa tomu, že sú to afirmácie, že nahráme si do mozgu to, že sme krásne. A nemám nič proti afirmáciám, ale same o sebe je to veľmi zdlhavé a som presvedčená o tom, že to nestačí. Mám totiž to taký príbeh, ešte keď som chodila na kurzy, tak sa tam našla jedna žena, ktorá hovorí, áno, zobudím sa ráno a pozerám sa do zrkadla a hovorím si, som krásna, krásna som, to prdele, čo mám robiť, keď neviem klamať. Takže toto naozaj je to, čo žena vycítila, čo povedala. Takže treba so sebou niečo najprv urobiť, treba ísť na masáž, treba sa pestovať, používať krémy, cvičiť, urobiť niečo pre seba, dať si taký zámer, taký ja tomu hovorím socialistický záväzok, aby to žena niečo so sebou urobila a potom, keď sa na seba pozrie a keď vidí ten výsledok, tak vtedy si už môže povedať, som krásna, vážim si samu seba za to, čo som so sebou urobila, obdivujem sa za to, čo som so sebou urobila, lebo prišlo to do praxe. Je tam výsledok,
a je tam ten čin vnútorná. A dala by som to tak, že by to mohlo byť v takej jednej rovine, lebo vidíte, že na vnútorne krásna, tak je potom vyžaruje aj zvonku, tak je aj spokojná. Samozrejme, že treba v každej tej časti so sobou pracovať, to budeme o tom aj hovoriť výborne, Janka, presne. Malo by byť všetko v rovnováhe. Poďme ďalej. No takže treba sa starať o svoje fyzické telo. Pohyb. Aký žena by mala mať pohyb? Nemôžem nič, ani nechcem ani odsudzovať, ani kritizovať, lebo išla by som sama proti sebe a proti práci, ktorú robím. Ale chcem skôr ženy povzbudiť k tomu, aby robili ten šport, ktorý je ženský, gymnastiku, jogu, tanec, aby sa vyhýbali tým tvrdým mužským športom, lebo budú potom, to telo ich to bude potom vyžarovať, tú mužskosť, aby si zachovali tú svoju jemnosť, hladné pohyby, aby boli proste pre tých mužov príťažlivé. Pretože pokiaľ chceme to my riadiť, tak to riadi naše ego, tak sa tomu hovorí. A ľudia veci riešia cez svoje ego a potom sa sťažujú na vesmír alebo na Boha. Už si to povedzte, neviem, jak používate, či Boha alebo vesmír, ale je to jedno. Takže sa mi podarilo naozaj to ego odbúrať do takej miery, že som nechala, aby ma riadila moja intuícia a darí sa mi dobre teraz. Vždycky prichádzajú nejaké signály, ja tomu hovorím, že prichádzajú signály z vesmíru, ktoré sledujem a si poviem, aha, tak toto tu nevyšlo. Čo ty by mne asi chcelo to vesmír povedať? No veď počkáme ešte, jak sa hovorí, že vyspíme sa a ráno bude múdrejšie večera. Pokiaľ je to žena obdivuhodná, tak ona to nezneužije. To je krásne. Ďakujem. Zbožňujem kvety. Prečo sme radi, že ste prišli. Ďakujem. Ďakujem pekne.